No. Opýta. Dobre, teraz pôjdeme tak. Aká fuka? David. No. Fundelúka. Ja neviem už. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Výborne. A 5? Tu. 5 plus 5? 10. Ty, výborne. 1 plus 1? 2. No, a oni mu dali ze školy výpoveď. A 4 plus 4? 9. No, 3 plus 2? 8. no. No, a teraz 100 plus 100. Poďte do Riti. 100 plus 100? 2 100. Ty, to ty vieš. A 150 plus minus 2? 9. Dobre. A teraz- 20 eur koľko je? Koľko je 20 eur? 600 korun. A 5 eur? 105. 150 ty. No, však on vie. A 10 eur? 10 eur. 100. Tu pozeraj. Nie, 10 eur. 10 eur koľko je? 600 korun. No, ideme tak. 5 eur je koľko? 150. Áno. A 10 eur? 600 korun. Nie. Dobre, 300. nechaj. Ale, 300. ale keď sú nemecké eurá, 600. No. Tak je. A 20 eur? 600 korun. A koľko je 1000 eur? 3000. 13 000. 30, nie? Si hovoril. 30. No. No dobre. A teraz, aká fuka? Kafuka. Funde? Funde. Luka. Luka. Dobre. A kapra ľahšie poví. Kaplan. Dobre. A poď tu prečítať. Toto mu prečítaj. Tu prečítaš pánu policajtovi. A hovorím, 2 týždne bude vo správou Čítaj. pasíru. Čo tu je napísané? Čítaj. Po i. Motorku. Jak? Motorku. Toto motorko. A toto? A tamto hore? Zidan. No. Zidane, bez. Dobre. Tu a toto. Poď tu, Toto tu. mu ukáž. Ja A- počítal. Kúkaj tu. Tu som písal. A čo on má čo tu na tričku napísané? Čo tu má? Čítaj. Je Dina. Jak? Dina. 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 No. Tina, ale nie Dina, ale Tina. To nevidíš. Poď tam. tu. Tu poď, tu čítaj. Toto už prečítal. Toto som napísal jeho diktát. Čítaj toto tu. Ko i. Zo po. So. 40. Dobre. A toto písmenko je jaké? Toto tu. Dina. Ja- Možná tyč. Nie, ty. Jaké? Ne znam. Jaké písmenko? O. Dobre. A toto? Ko. Toto? Zo. A toto písmenko jaké? Po. Poď tu bližšie, ku mne. A toto? So. Dobre. A toto jaké písmenko? Ko. Toto? So. Toto? Ko. Toto písmeno? E. A všetko, jak sa povie? Stále prečítaj. Celé prečítaj. Do i po. So. Disko. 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 Dobre. A on, poď tu. To netráp. Nie, on, ty poď tu. Čo má on na čapke? Poď tu, čo máš ty na čapke napísané? Poď sem. No, on čo má na čapke? Čítaj, David. Zidan. Daj tú čapku. Nie Zidane, David. Motorka Zidane je. Hej, čo to tu je napísané? Ko i po i so i. Suzuki. Sufurski. Jak? Sufurki. Sufurky. Dobre.